Bol to impuls od otca, ktorý mi spravil prvý trezor negatívov a očísloval ich. Tým som si začal sám vytvárať vlastný archív. Vďaka tejto chalupe som mohol uskladňovať všeličo. Tým sa vlastne zhrnulo do jedného veľkého celku všetko to, čo som za života robil, čo som zažil a čo som si získal od mojich rodičov aj od iných. Otec bol vášnivý rybár, vášnivý poľovník, fotograf, zbieral ľudové piesne goralské, ale v roku 1939 bol mobilizovaný do slovenskej armády a tam vlastne zotrval až do roku 1947. Fronta sa zastavila v Rabčiciach a my sme boli uprostred bojov, tak nebolo iné východisko, len sa vysťahovať. A po trmácaní sa po Slovensku sme sa v 46. usadili v Podmajme v tomto bývalom kaštieliku. Vysoké, veľké priestory, studené, ale my sme si na to zvykli a sme to tu vnímali ako svoj domov. Matka tu začala učiť na základnej škole, po väčšine prvákov, ale keď bolo treba, pribrala sa učiť aj ruštinu. Pomáhala pri príprave detí na recitačné preteky, hľadala spôsob, ako ovci pomáhať. Keď otca zavreli na rok do tábora nútených prác na Mírove, v tomto kostole už neorganovala, ale chodievala vedľa oltára do bočnej lode, kde sedávala v takom kútiku. Bála sa, aby nebola jej návšteva v kostole vnímaná ako prekážka pre štúdium synov. Keď sa otec vrátil z väzenia, pracoval v stavebných podnikoch a potom začal chorľavieť. Ukázalo sa, že je to rakovina pľúc, následok tuhého fajčenia od 14 rokov. Predtým ešte ale objednal literatúru, stromky a celú túto veľkú záhradu Takáčovie vysadil stromami a táto višňa je jediná, ktorá z tej celej sady stromov ostala. Najviac dokumentov z mojho života, tvorby má moje obdobie pôsobenia v Lučnici. Lučnica bola pre mňa niečím výnimočným aj tým, že mi otvorila brány k ľudovej kultúre, k hudbe vôbec, že som sa cez Lučnicu dostal do sveta. Prvá naša účasť na svetovej výstave v Bruseli Expo 58 bola sprevádzaná veľkou slávou Československa, ale aj priekopníckym činom, ktorým bol program Laterny Magiky. V nás to všetkých vyvolalo obrovskú hrdosť a sme si uvedomili, že jednoduchým spojením rôznych projekcií živého vystúpenia sa dá vytvoriť nový tvar, nová forma. A ja som sa usiloval, keď som odišiel z Lučnice, prenášať tieto skúsenosti aj do scenických programov. Lučnica ma naučila priamočiarosti v jednaní, veľkej dávky demokracie, veľkej dávke tolerantnosti, uchádzať sa o úspech len vďaka výkonom. To mi potom ostalo celý život. Tam som zoznámil aj so svojou manželkou, ktorá tam pôsobila 10 rokov. Po skončení chemickej fakulty založila detský folklórny súbor Kvka, do ktorého sa potom dostali všetky 3 naše deti, ako do takého medzistupňa, z ktorého išli tiež do Lučnice. Dohromady sme 5 členovia našej rodiny pôsobili v Lučnici 69 rokov. Filmový scenograf alebo architekt musí mať veľkú výbavu poznania, histórie, etnografie, dejinných faktov. Pri výrobe filmu Biela v oči oblohe som sa opieral o také isté poznanie dedinských reálií ako autorka predlohy Margita Figuli. V rokoch, keď sme nakrúcali, už sa na Veľkom Borovom nerolníčilo, už to bolo družstvo. Tým boli poznačené všetky domy a dvory. Bolo treba k ním podorábať mnohé chýbajúce brány, ploty, gánky, to, čo potreboval filmový príbeh. Špecifickým
zadaním pre každého filmového architekta sú objekty, ktoré nie sú presne definované. A jedným z takých objektov bol aj polovnícky zámoček pre film Chodník cez Dunaj. Bol zaradený v príbehu na záver filmu. Záver, ktorý bol dramatický, krutý a tieto požiadavky mala podporovať aj architektúra toho objektu. Takýmito objektmi boli aj Vagánova chátrč v Sokoliarovi Tomášovi, ale aj Jakubkov mlyn v Perimbabe. To boli zadania, na ktorých som si veľmi dobre zgustal. Tento prístrešok pre 400 oviec postavili malatinskí tesári v roku 1947. Točilo sa tu viacero filmov, pre ktoré sme niektoré časti opravili, upravili a doplnili. Začalo to filmom Poviestka podľa novely Chrobáka, potom pokračovalo to Perimbabou, scénou, ako zomiera čarodejník, kúzelník. Posledný film, ktorý sa tu realizoval, už s väčšími úpravami, bol Sokoliar Tomáš. Toto je torzo makety amfiteátra vo Východnej. Do tohoto stavu ju dostali bezdomovci, ktorí sa nasťahovali do výťahovej šachty. Tam som to mal uskladnené a časťou tejto makety si kúrili. Bolo im zima. Skutočnú scénu rozobrali východnianci a zapálili v roku 2005 a tým sa rozlúčili s týmto konceptom. Ten koncept som vybudoval na základe 3 pódií navrhnutých ešte Adim Strážovcom. K tomu som ja zrobil pozadie, za ktorým hneď tesne pokračovalo fotbalové ihrisko, až postupne sa tam dobudovali ostatné objekty. Toto je maketa scény amfiteátra, ktorá bola realizovaná v roku 1975. Vytváralo ju viacero pódií, k ním príslušných nástupov. Pozadie scény vytvárali štíty striech, ktoré neboli len dekórum, ale súčasne umožňovali ukrytie, prezliekanie veľkého počtu účinkujúcich techniky a v tejto podobe je neodmysliteľnou súčasťou detvy. Tak osobitý osud má amfiteáter v Terchove. Nosil som tú myšlienku skoro 20 rokov v hlave, ako dostať na scénu odraz oblohy. Inšpirovala ma Osaka, architektúra, ktorá tam bola, používala sklo ako dominantu. Tak scéna bola vytvorená s pásou šindľa a s pásou zrkadliaceho skla. Účinkujúci videli z priestorov za scénou, čo sa na scéne deje a divákom sa menil obraz podľa toho, ako sa menila obloha. Zlou opaterou, ochranou došlo k rozbitiu skla a celá tá plocha sa prekryla asfaltovým šindlom. Hľadal som spôsob, ako všetko to, čo som získal pôsobením v Lučnici a takmer 9-ročným pôsobením v televízii, uplatniť aj v propagácii ľudovej kultúry. Prvé, čo som sa pustil v detve do regionálnych programov, cez ktoré som prenikol do desiatok obcí Slovenska a tam som objavil množstvo úžasných ľudí. Ich príbehy boli dramatické, vedeli o nich dobre rozprávať a to bolo podnetom k tvorbe cyklu Rodokmeň Zeme, ktorý má 7 pokračovaní vo Východnej. Osudy týchto ľudí, nimi rozprávané, či naživo, či z nahrávky, tvorili vždycky kostru jedného dielu, ktorý bol pomenovaný podľa priliehavosti, ľudia z vrchov, ľudia rolí. Týmto som vlastne začal istý typ scenického programu využívajúceho orálnu historiografiu. Tá sa stala predmetom záujmu historických vied až po roku 1990. V ničom totiž slovenčina neústupuje, ak máme spravodlivo súdiť, vážnosti a vznešenosti španielčiny, podmanivosti a ľahkosti francúzštiny, pôsobivosti a výraznosti angličtiny, bohatstvu zmyslu a dôraznosti nemčiny, ľubozvučnosti a príjemnosti taliančiny a nakoniec
panovačnej prísnosti našej maďarčiny, ako hovorí slávny Matej Bel. Rodostrom slovenčiny bol venovaný 200. výročiu kodifikácie slovenčiny, ale tá kodifikácia sa opierala o ukážky aj na vývoja nášho jazyka v básnickej tvorbe, ale aj v predstavení mnohých podôb nárečí na Slovensku. K sebe sa dostali profesionálni interpreti a ľudoví umelci. Program, ktorý putoval po Slovensku a bol uvedený asi 35 krát, vyvolal nečakanú odozvu. A to ma tak trochu posmelilo, že som pripravil scenický program venovaný aj výročiu Benku, aj výročiu Plicku a v roku 1989 aj výročiu Hviezdoslava. Mám šťastie, že môj kontakt s mladými ľuďmi je trvalý, hlavne cez pôsobenie na Vysokej škole muzických umení. Mladých ľudí chcem upozorniť na to, že ich rozhľad vzdelania musí byť oveľa širší ako ich vrstovníkov. Že musia si byť vedomí toho, že pôsobia na verejnosť, aby neovplyvňovali negatívne jej vnímanie, jej vkus. Toto všetko rád s nimi analyzujem, rozoberám a som rád, keď sa mi podarí vyplniť niektoré biele miesta aj v ich poznaní. Či sa mi to vráti alebo nevráti, nie je podstatné, ale podstatné je to, či to v niekom ostane.